niečo ti poviem. Keby ste tu neboli, tak dnes by sme už nežili. A to, že pracujeme, a tak ako pracujeme, nám dáva silu a dáva silu aj vám. Dáva vám motiváciu a silu. Zostať nažive. Myslím si, že ľudia niekedy zomrú, pretože nechcú žiť dlhšie. Ale príroda je múdrejšia, než si ľudia myslia. Áno, príroda je múdrejšia, než si ľudia myslia. Postupne strácame svojich priateľov. Prichádzame o všetko. Máme ich menej a menej. A vravíme, tak prečo vlastne žijeme? Prečo vlastne sme tu? Veď nemáme dôvod pokračovať. Ale s vami, priatelia, ten dôvod máme. Keď niekedy budete zranení a pôjdete k zemi, tak váš anjel vám pošepká do ucha: vstávaj, brat. Brat za brata ťa má rád. Nie si tu sám.